Kameruješ? Ty kokos! Dávaj, tancuj, Vlado, ideš. Dneska budeš ťahal za hlave. Ja sa opalujem. Vlado, na zem, dávaj, break. To som tušil už na to. To už nevidel. Dobrý večer. Do you wanna get high? A idete všetci traja, dávaj, hej. Daj, prebni nás, koláčov sa normálneho. Normálneho. Čo je pre teba normálne? Čeka bez. Jednu vie malú. Daj nám tu... Nie, nechajú tak, nechajú, dobrá je, čo je, dobrá je. Vediem sa s mojím vrcholom, kamaráde. Čo je? Začínam, dobre hraba. Dobre, mám. Dávaj, stoličkový tanec. To bude. Idem do tieňa. Kámo, vidíš, aj čus pokazilo v telefóne. Pán Hláska, milá veci doma, ale to zabáva. Tu teraz, tu teraz, tu teraz. Chcem byť, chýpalo mi minimálne